Milí bratia, milé sestry, deti, mládež, hostia, milá rodina a priatelia, dnes sa stretávame pri výnimočnej udalosti. Udalosti, ktorá v našom spoločenstve už veľmi dávno nebola, a je to krst Lukáša Kapustu. Je to okamih, v ktorom sa vedome a verejne rozhodol prijať vieru a vstúpiť do kresťanského života. Pripomíname si pritom slová z Evanjelia Matúša: Choďte teda, učte všetky národy a krstite ich v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Krst je znamením nového začiatku, Božieho prijatia a požehnania na ďalšiu cestu života. V tejto chvíli si chceme vyprosiť požehnanie pre tieto chvíle a ja vás poprosím, aby ste sa všetci k modlitbe postavili. Oče náš, ktorý si v nebesiach, ja ti veľmi ďakujem za tvoje vedenie Duchom Svätým, že prehováral i k Lukášovi. Ďakujem ti, že sa nechal sa pozvať na túto výnimočnú cestu, že sa snaží ťa počúvať vo svojom živote a túži nasledovať tvoju cestu. Každý z nás, ktorí tu sme si tiež prešli takouto podobnou cestou a dobre vieme, že to je len začiatok a preto ja ťa chcem chváliť za tvoju milosť, za tvoju lásku, za tvoje požehnanie, ktoré Lukáš bude môcť prežívať na ceste za tebou. Ďakujem ti z celého srdca, že sa môžeme spolu s ním radovať a tešiť. Zároveň ti ďakujem za to, že ťa každý z nás máme, že si za nás zomrel a že vďaka tomu môžeme my žiť. Túžim, Pane, aby si ďalej na neho pôsobil, aby aj v tejto chvíli, ktorá bude teraz prebiehať, si každý z nás uvedomoval to, že jediná cesta si ty, jediný zmysel života si ty, že aj v tejto chvíli tu prebývaš spolu s nami všetkými, že ty si tá sila, ktorá nás poháňa vpred. A ja verím, že budeme môcť prežiť spoločné chvíle s Lukášom naplnené tvojou prítomnosťou a budeme cítiť dotyk Ducha Svätého a že Luky bude môcť mať pocit rodiny, novej rodiny, ktorú bude mať. A ja nás všetkých vkladám do tvojich svätých rúk a vkladám i Lukyho, aby cítil tvoju prítomnosť v týchto chvíľach. Amen. Dobroreč moja duša Pánovi a celé moje vnútro jeho svätému menu, sa píše v Žalme 103:1. V tejto chvíli by sme sa chceli započúvať do slov piesní v podaní skupiny Gospel Harmony.
prináša lásku a šťastie. Dedičstvo spásy som si nezaslúžil, za moje hriechy zachrániť ma túžil. Preto mu stále chcem už verne slúžiť, Ja tešiť sa smiem na zasľúbenú zem. Zbaviť sa všetkých svojich nedostatkov, odtrhnúť z rúk, zbaviť sa hriešných okov. Chcem s ľudom Božím tú pieseň večne spievať, kde vládne láska a šťastie. Chcem s ľudom Božím tú pieseň večne spievať, kde vládne láska a šťastie. Chcem s ľudom Božím tú pieseň večne spievať, kde vládne láska a šťastie. Božie slovo, to je nevyhnutný čas, s ktorým strávime každý jeden z nás. Božie slovo je slovo, ktoré nás pozbudí v pravý čas. Cez Božie slovo môžeme počuť Boží hlas, môžeme ho vnímať, môžeme ho spoznávať. A je to súčasťou i nášho spoločenstva. A teraz je čas, kedy naša milá kazateľka Nikol Duranová by sa nám z Božieho slova chcela prihovoriť. Dnešný večer je večerom plným obrazov. Mohli by sme povedať, že sme sem prišli osláviť smrť, osláviť život, že starý človek zomiera a nový človek začína žiť. Že ponorenie do vody značí pochovanie, a vynorenie zase poukazuje na vzkriesenie. A tak snažíme sa ísť po vzore toho, čo máme napísané aj v Evanjeliu podľa Matúša, 28. kapitoly, to, čo tu už dnes aj zaznelo. Že Ježiš pristúpil k svojim učeníkom a povedal im, že daná mi je všetká moc na nebi i na zemi. Choďte teda, učte všetky národy, krstite ich v mene Otca, Syna i Ducha Svätého a učte ich zachovávať všetko, čo som vám prikázal. A nebojte sa, ja som s vami po všetky dni až do konca sveta. A tak my chceme, aby boli ďalší a ďalší pripojení k tomu veľkému zoskupeniu učeníkov Ježiša, aby ich bolo stále viac a viac. Učeník sa po grécky povie mathetes. Mathetes, možno vám to už pripomína nejaké slovo, nejaké známe slovo. Matematika, čo vlastne pôvodne znamená to, čo sa učíme. Čiže všeobecné vzdelanie a učenie sa. Čiže učeník je ten, vychádzajúc z toho slova, ten, ktorý sa učí. A tak tou našou úlohou v podstate je, aby sme učili druhých. Aby sme robili z ľudí učených.
A nemyslím tým len v tom zmysle, že aby sme ich učili o všeobecných veciach. A nie je to ani o tom, že poznášame človeka poznaním. Ale nie je to ani o tom, že len učíme pravdy, ktorým sme uverili, ale že poukazujeme na život, ktorý má pridanú hodnotu. A tomu máme učiť národy a potom aj krstiť. Ukazovať na to, že život má nejaký väčší zmysel, že má práve tú pridanú hodnotu. Aj v Biblii mysleli, aj hovorili v symboloch, ktoré nám zväčša sú známe a možno niektorým neúplne rozumieme. A takýmito symbolmi neboli len slová, ale aj niektoré úkony. A medzi tie symbolické úkony patrí teda aj krst. A predsa len nie je to obyčajný symbol a obraz. A tak ako je za každým slovom, hoci obrazným slovom, ale mysleným vážne, určitá skutočnosť, tak aj za týmto je symbol, tiež skutočnosť, ktorá je symbolickým úkonom. Keby som uviedla príklad, ak povieme slova ako láska, pravda, trpezlivosť, odpustenie, tak pre niekoho tieto slova nemusia znamenať nič. Vôbec nič, pretože budú pre neho len prázdne slova, ale pre niekoho iného to bude zase označenie skutočnosti, ktorá je v jeho živote rozhodujúca. Pretože on tou láskou a tým odpustením žije. Lásku a to odpustenie to nemáme ako zvážiť, nemáme to ani ako prepočítať na peniaze. A či už to pre niekoho je iba slovo alebo nie, tak asi každý človek vie, že to nie je len fikcia, ale že za tým je akási skutočnosť. A tú skutočnosť môžeme vyjadrovať teda rôznym spôsobom. Áno, buď slovami a pojmami, to je také obvyklejšie, ale môžeme aj náznakmi a úkonmi. Ako keby sme to ukázali v nejakej dramatizovanej forme. A to je vlastne ten krst. V ňom sa nám formou symbolického deja predvádza a ukazuje, že ten pravý život závisí od lásky a odpustenia. Ale nie len v ľudskej láske a v ľudskom odpustení, pretože tie bývajú väčšinou také veľmi krehké a pominuteľné, ale práve v tej pevnej a nepominuteľnej láske Božej a Božom odpustení. Čiže v podstate je to jednoduché. Boh nás má rád a pre svoju lásku nám poslal Ježiša, aby nám ukázal, ako nás má rád, ako nám odpúšťa. Ale svojím dielom a obeťou zároveň nás volá k tomu, aby sme sa práve u Ježiša naučili, ako milovať a ako odpúšťať. Ale každé pravé milovanie a každé pravé odpustenie niečo stojí. A vlastne nie len niečo, ale priam kus nás to stojí. Kus nášho srdca, nášho vnútra, kus našej bytosti. Či obrazne povedané, stojí nás to aj krv. A milovať a odpúšťať sa dá symbolicky vyjadriť tým starým a hlbokým obrazom pokropiť krvou. V starom zákone krv znamenala život a znak Božej zmluvy s Bohom. A to pokropenie krvou vlastne vyjadrovalo vzťah medzi Bohom a človekom, ktorý je spečatený a ktorý je obnovený. A v Novom zákone sa zase tento obraz spája s Kristom a jeho darom života, ktorého vrcholom je Božia láska a to odpustenie. A tu sme v podstate pri jadre veci. Že Boh nás tak miluje,
že ho to stálo krv. Tú krv na kríži. A touto krvou sme pokropení. Touto krvou sme poznamenaní. Obklopení tou jeho láskou a tým jeho odpustením. A toto všetko má symbolicky pripomínať krst. Ako voda obmýva telo, tak je naše srdce, naša duša, naše vnútro obmyté tou Kristovou krvou. Je poznamenané Božou láskou a opatrované tým Božím odpustením. A pre toho, kto v Boha, v lásku a v odpustenie neverí, tak sú to samozrejme len prázdne slová, prázdne symboly. Ale pre toho, kto to poznal, že Božia láska a Božie odpustenie nás všetkých, všelijakých, neverných, nedôveryhodných, nesie v skryte v každom okamžiku života, tak pre neho je to vec veľmi vzácna. Vzácna a jedinečná. Pretože nič nemôže byť vzácnejšie, než byť touto večnou láskou poznamenaný, byť ňou obklopený a byť ňou aj opatrovaný. Predstavme si, že človek v živote niečo nesie. Nesie, čo ho možno ťaží. Možno je to vina. Možno je to zlyhanie. Možno sú to veci, ktoré by najradšej ten človek zmazal. Niečo, čo je ešte možno stále súčasťou jeho života, ale najradšej by bol, keby už to nebolo v jeho živote. A keby existovalo nejaké miesto, kde by to všetko, čo nesie a čo ho ťaží, mohol nechať. Keby sa to naozaj dalo zmyť, aby to nemuseli sme len nejako zakrývať. Keby niečo také existovalo. A existuje. A táto voda tu je pozvanie. Kristom sme teda spolu s ním boli pochovaní v smrti, aby sme tak, ako bol slavou Otca vzkriesený z mŕtvych Kristus, aj my kráčali v novote života. V Biblii má voda dvojitý význam. Poukazuje na život, na obnovu, na nejaký nový začiatok, ale zároveň symbolizuje aj smrť, alebo teda zánik niečoho starého. A tak, keď človek nesie to, čo ho ťaží a to, čo už nechce niesť, je dôležité pritom spomenúť, že krst nie je nejaké resetujúce tlačítko, že po ktorom už vlastne všetko bude dobré. A aj Biblia je vlastne v tomto veľmi realistická. Krst neznamená, že človek už nikdy nespadne. Ale znamená, že už nepatrí tomu starému životu, aj keď s ním ešte zápasí. A ten zápas opisuje veľmi úprimne aj apoštol Pavol v liste Rimanom 7. kapitole. Veď ani nerozumiem, čo robím. Nerobím totiž to, čo chcem, ale robím to, čo nenávidím. Nerobím totiž to dobré, čo chcem, ale konám zlé, čo nechcem. Lebo podľa vnútorného človeka s radosťou súhlasím s Božím zákonom, ale vo svojich údoch vidím iný zákon, ktorý bojuje proti zákonu môjho rozumu a drží ma v zajatí zákona hriechu, ktorý je v mojich údoch. Ja, biedný človek, kto ma vytrhne z tohto tela smrti? A Bohu buď vďaka skrze Ježiša Krista, nášho Pána. A toto hovorí človek, o ktorom by sme si povedali, že však už je nejakú tú dobu veriaci, že by mal byť už pevný, toľko toho zažil, toľko slúžil Pánovi, toľko za ním išiel. Ale predsa on pomenúva tú realitu života.
Čiže ten zápas krstom nekončí. Krst je skôr zmena toho nasmerovania. Pretože predtým mohol človek žiť s tým, že nerieši, aký je. Že sa nepozerá na seba, nepozerá sa na svoj hriech. Keby sme povedali, že žije si tak po svojom. Ale to, že sa rozhoduje pre krst, vyjadruje, že mu začalo na tom záležať. Ako žije. A tým pádom aj oveľa viacej vidí svoje zlyhania. A možno si povieme, že na čo je to dobré. Na čo je to dobré? Lebo vidieť to, aký som, spôsobuje, že začnem pociťovať vinu. A cítiť pocit viny nie je príjemné. Ale pociťovať vinu je lepšie ako klamať sám seba. My sa totiž klamať sami seba môžeme, ale to nič nezmení na tom, aký sme. Bo minimálne tí druhí to vidia a pociťujú, aký sme. Ale pociťovať tú vinu nie je zlé. Aj keď je to nepríjemné, ale pociťovať vinu nie je zlé. Lebo to, čo prichádza po tom pocite viny, je také úžasné, že sa oplatí dostať sa do stavu, uvedomovať si svoj stav. Pretože to, čo príde po pocite viny a to, čo nám Boh chce dať, je pocit slobody, prijatia, lásky a odpustenia. A každý, kto zažije ten pocit, že je slobodný, že je prijatý s tým, aký je, že je milovaný taký, aký je a že mu je odpustené to, aký je, tak ten pocit vie veľa zmeniť. Preto vôbec nevadí, keď najprv cítime pocit viny. To, že si niečo nesieme ďalej aj tým našim životom, neznamená, že ten krst nebol skutočný. To znamená, že zmena je proces, ale nie okamih. Tiež to hovorí apoštol Pavel, ten, ktorý vo vás začal dobré dielo, tak ten ho aj dokončí. Nie v deň krstu, ale raz ho dokončí. A tak by som chcela Lukáša týmto povzbudiť. A dopriať ti to, aby si takéto niečo mohol prežiť a verím, že to už prežívaš a ešte intenzívnejšie prežívať budeš. Keď si spomeniem, kde sa to naše spoločné stretávanie začalo, tak to bude asi niekde pri spoločenských hrách s mojím manželom, s Jakubom a Miriam. Strávili sme veľa spoločných chvíľ, kde sme sa nielen hrali, ale spoznávali, rozprávali. A na tom jednom stretnutí si pamätám, ako si to vyjadril, že by si chcel vedieť viacej o Božom slove, o Bohu, že by si ho chcel začať viacej spoznávať. A som veľmi rada, že si tou cestou mohol prejsť až sem. A tak ťa chcem ešte povzbudiť, aby si sa nebál priznať realitu, že áno, človek aj po krste zlyháva. Áno, aj po krste niektoré veci sa vracajú. Áno, niekedy je to boj. Ale rozdiel je v tom, že v tom už nie si sám, že to už nie je tvoja identita, ten starý život, že to už nemá to posledné slovo v tvojom živote. A tak by som ťa chcela aj poprosiť teraz, aby si
prišiel sem na pódium a aby sme to tu mohli spolu pred ľuďmi aj pred Bohom vyjadriť to, čo ty chceš vlastne dnes sľúbiť. Chcem ti položiť také základné otázky. Ak je to pravda, ak to, čo budem hovoriť, je pravda, tak prosím, aby si to nahlas vyjadril svojim áno. Chcem sa ťa opýtať, či príjmaš Ježiša Krista ako svojho osobného spasiteľa a túžiš prežívať svoj život v spásnom vzťahu s ním? Áno. Príjmaš učenie Biblie tak, ako je vyjadrené v základných článkoch viery Cirkvi adventistov 7. dňa. A zaväzuješ sa, že z Božej milosti budeš žiť v súlade s týmto učením? Áno. A praješ si krstom verejne vyjadriť svoju vieru v Ježiša Krista? Byť prijatý do spoločenstva Cirkvi adventistov 7. dňa a podporovať cirkev a jej poslanie ako verný správca svojim osobným vplyvom, desiatkami, darmi a tiež životom služby? Áno. Počuli ste to vy? Počul to v podstate celý vesmír. Lukášové úprimné rozhodnutie, ktoré by sme chceli potvrdiť aj tým symbolom, tým úkonom, krstom. By sme sa chceli započúvať a radosne oslavovať nášho Boha ďalšou piesňou. Zabudli sme, Pane, na to, čo dal si nám, na to, čo si sľúbil, čo zmysel prináša. Svoju lásku nám si dával, aj život celý sám. Milosť, ktorú dávaš, nás vždycky unáša. Milosť
Tak milý Lukáš, sme tu v tej vode, o ktorej sme hovorili. Voda, ktorá symbolizuje tak veľa v našom živote. Smrť, ale aj život. A my sme chceli nasledovať ten Kristov vzor. Učili sme ťa a ty si sa stal tým učeníkom. Učeníkom, ktorého teraz chceme aj pokrstiť. A tak na vyznanie tvojej viery ťa teraz krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. A ďakujem aj vám, že môžete byť súčasťou Lukyho príbehu o tom, že sa rozhodol nasledovať Pána Ježiša. Sme za to vďační a kým sa budeme my prezliekať, tak budete chváliť nášho nebeského Otca piesňami, do ktorých vás pozývam. Takže spievajte spolu a pomáhajte Andrejovi, aby nehral zbytočne.
V liste Galatianom 3.27 sa píše: Vy všetci, čo ste boli pokrstení v Krista, Krista ste si obliekli. Že krst, Lukáš, pre teba znamená novú identitu, že už nepatríš len sebe. Je to ako keby si obliekol Krista a ten tvoj život vlastne začína možno inak. Ale znamená to, že Ježiš ťa chce formovať, že chce s tebou kráčať. Že toto nie je cieľ, ale v podstate mohli by sme povedať taký štart. A kto je v Kristovi, tak je nové stvorenie. Nie je opravené, nie je trochu vylepšené, ale nové. Nové stvorenie. A možno na tom najkrajšie je vlastne povedať, že ty nie si teraz dokonalý, ale teraz patríš Bohu. A od tejto chvíle nejdeš životom sám. A tak, ako sme to dnes čítali už 2-krát, tak môžeme aj 3-krát. Ježiš povedal, ale ja som s vami po všetky dni, až do konca sveta. Takže, milý brat, náš brat, dnes si verejne vyznal svoju vieru a dal si sa pokrstiť. A tým si nielen potvrdil svoj vzťah k Bohu, ale aj to, že vstupuješ do spoločenstva jeho ľudí. A ako hovorí 1. list Korinťanom 12.13, všetci sme boli jedným duchom pokrstení v jedno telo. To znamená, že od tejto chvíle nepatríš len sám sebe, ale si súčasťou aj niečoho väčšieho. A to teda Božej rodiny, nás všetkých. A v tej rodine sa ľudia navzájom poznajú a nesú si bremena a povzbudzujú sa, stoja pri sebe v tých chvíľach dobrých, aj tých ťažších. Preto ťa aj teraz týmito slovami chcem radosne privítať do toho nášho zborového spoločenstva ako brata, ktorý kráča spolu s nami. A prajem ti, aby si tu medzi nami našiel taký duchovný domov, aby si tu našiel prijatie a aj povzbudenie, aby si spolu s nami všetkými rástol vo viere, ale aj v nádeji a aj v láske. Takže oficiálne ťa vítam v Božej rodine a podľa toho, čo si tu aj vyjadril svojim ádom, tak sa stávaš členom nášho zborového spoločenstva, a tak konkrétne v zbore Banská Bystrica 1 na Rudlovskej ceste. Takže chceli sme ťa dnes rovno aj privítať medzi nás a ja poprosím aj Mirku, aj ty môžete prísť na pódium a tu môžete ku mne, lebo niečo ti chcem dať. Jednak ti chcem odovzdať krstný list, kde je napísané to tvoje rozhodnutie a vyznanie, aby si sa mohol k nemu vrátiť, aby si mohol pripomenúť, čo si tu vlastne 17.4.2026 sľúbil. A zároveň aj je tam zhrnuté všetko tomu, čomu veríme, čiže tvoj krstný sľub je jedna vec, ktorú ti chcem dať. A za zbor by sme ti chceli darovať aj Božie slovo. Sám si vyjadril, že po ňom túžiš, že by si ho chcel, tak ti odovzdávam s tým, aby bolo pre teba zdrojom povzbudenia, rád, možno niekedy aj pokarhania, alebo aj to občas potrebujeme. Nech ti slúži a nech sa k nemu neustále vraciaš. Nech sa páči. No a ja už ti môžem tak povedať, že milý brat Lukáš, som ti vybrala za náš zbor jeden text, ktorý nie je napísaný len u Lukáša. Ja verím, že tvoji rodičia dobre vedia, prečo ti dali meno Lukáš. Je to veľmi vzácne meno.
A aj tento text, ktorý ti chcem venovať za náš zbor, napísal jeden apoštol, ktorý sa tiež volá Lukáš. Je napísaný aj v iných evanjeliách, ale tým, že ty sa voláš Lukáš, tak by som ti chcela tiež popriať tento text, ktorý je napísaný v Lukášovi v 10. kapitole a v 27. verši. Myslím, že my všetci ho veľmi dobre poznáme a často si ho aj v myšlienkách našich opakujeme. A tam sa píše: Milovať budeš Pána svojho Boha. Nie je to ľahké, Lukáš, ani pre mňa to nie je ľahké, ja už som v našej cirkvi už čo ten rok, ale máš ho milovať z celého svojho srdca, z celej svojej duše, z celej svojej sily a z celej svojej mysle. A svojho blížneho ako seba samého. Takže ja by som ti toto veľmi chcela prijať, pretože to nebude jednoduché, cesta za Pánom Bohom je jednoduchá, ale chcem ťa pozbudiť. A chcem ďakovať Bohu za to, že si sa takto dneska rozhodol. Vítam ťa. Vy dvaja môžete ešte počkať tu, ale ja ešte poviem niečo predsa len aj nám, ako celej Božej rodine. Sice to bolo hlavne všetko adresované Lukášovi, ale teraz to začína ten náš záujem, nás všetkých. Že to nie je, že a tak už ho máme v košiari, už je jedna ovca medzi nami, pretože vidíme, že Ježiš si všímal aj každú jednu ovečku samostatne, nebola pre ňoho len súčasť davu, čiže Lukáš není len jedným z nás, ale chceme, aby sme ho vnímali a teda preto nás chcem všetkých pozbudiť, aby to, čo som mu aj prijala, aby naozaj sa tu mohol medzi nami cítiť ako v duchovnom domove. Ale musíme k tomu prispieť aj my všetci a verím, že budeme chcieť a že tu budeme pre neho a prejavíme aj ten náš záujem. A aby sme neodišli bez toho dôležitého, a to je to, že by sme chceli Lukášovi požehnať a preto sa budeme teraz spoločne modliť a vás poprosím, aby ste sa postavili a my poklakneme. Náš láskavý Pane, ja verím, že Ty máš obrovskú radosť z toho, čo sa tu teraz udialo. Ja mám tiež radosť, verím, že máme všetci radosť a že aj Lukáš má radosť. Že urobil tento krok v živote a verím, že Ty ho nenecháš nepovšimnutým. Že to nebude o eufórii, ktorú teraz prežívame, ale že Ty budeš s ním v tej realite jeho života. Že mu budeš pomáhať so všetkým, čo je pre neho ťažké, že mu budeš pomáhať prejsť tým, čím si musí prejsť a že mu dáš na to všetko silu. A že nedopustíš, aby sa niekedy od teba vzdialil tak, aby úplne odišiel. Že ho vždy chytíš za ruku a vždy ho budeš držať pevne. A chcela by som ešte v tejto chvíli aj vyprosiť tvoje požehnanie pre neho. Nech ťa žehná Boh a nech ťa ochraňuje. Nech Boh rozžiari svoju tvár nad tebou a nech ti je milostivý. Nech Boh obráti svoju tvár k tebe a nech ti daruje pokoj. A nech milosť a pokoj Boha, nášho Otca, aj Pána Ježiša Krista, aj Ducha Svätého, nech to všetko je s ním, nech sa to od Neho nevzdialuje. A buď Ty s ním každý jeden deň v jeho živote, až dokým nepríde Tvoje kráľovstvo. Amen. A v tejto chvíli sa opäť radosne k tejto udalosti chcú pripojiť
i speváci skupiny Kvarteto, ktorí nám zaspievajú pieseň On pôjde aj s tebou. Žiadny problém v živote nie je tak veľký, aby ho Pán odložil a nevyriešil. A žiadny žiaľ človeka nie je tak veľký, aby ho Pán nezdolal a neutíšil. Keď on na ramenách niesol sám bremená hriechov. Ja viem, brat môj, že on rád pôjde aj s tebou. Keď on na ramenách niesol sám bremená hriechov. Ja viem, sestra, že on rád pôjde aj s tebou. Zasľúbil pre všetkých mier a pokoj. On je priateľ môj i tvoj. Žiadny problém v živote nie je tak veľký, aby ho Pán odložil a nevyriešil. A žiadny žiaľ človeka nie je tak veľký, aby ho Pán nezdolal a neutíšil. Keď on na ramenách niesol sám bremená hriechov. Ja viem, brat môj, že on rád pôjde aj s tebou. Keď on na ramenách niesol sám bremená hriechov. Ja viem, sestra, že on rád pôjde aj s tebou. Zasľúbil pre všetkých mier a pokoj. On je priateľ môj i tvoj.
A sme v závere. Všetko sa skončilo. Mohli by sme povedať. Ale Luky kýva hlavou, že nie. Má pravdu, pretože sa ešte len všetko začína v jeho živote. Ale čo si môžeme všetci prijať, nielen Lukymu, ale nám všetkým, veľkú lásku Božiu, aby sme sa navzájom mohli mať radi. Podporovať sa v tom, čo robíme, rásť v Kristovej láske, aby druhí ľudia mohli vidieť, že Ježiš je jediná nádej na tomto svete, ktorá môže a aj nám dá, k ňu budeme dôverovať všetko, čo potrebujeme. A okrem toho ešte aj naša milá rodina Kapustová si pre vás všetkých, ktorí ste dnes prišli, pripravila malé pohostenie, takže len tak naľahko neodídete ani vy. Takže môžete sa kľudne pohostiť. Na chodbe sa pripravilo občerstvenie a taktiež Luky zostane tuto vpredu, takže ak by ste mu chceli zablahoželať alebo čokoľvek povedať, tak nech sa páči, tu vpredu môžete za ním potom prísť. Ja vám ďakujem všetkým, že ste boli ochotní, že ste podporili Lukáša v jeho rozhodnutí a ešte raz vám z celého srdca ďakujem. Amen.